Tradičním slovenským zvykom vítal ředitel Spojené školy v Holíči Jaroslav Kráčovič pozvaných hostí při příležitosti oslavy stého výročí založení organizační zložky Střední odborné školy technické Josefa Čabelku. Slávnostné podujetí se uskutečnilo vo čtvrtok 16. novembra v kulturno-osvětovém centre aj za prítomnosti představitelů města Holíč, zástupců Trnavského samosprávného kraja či bývalých aj současných pedagogických i nepedagogických zaměstnanců. V príhovoroch riaditeľa Jaroslava Kráčoviča aj krajskej podpredsedníčky Veroniky Buc okrem iného zazneli slová vďaky všetkým, ktorí sa zaslúžili o rozvoj a zveľaďovanie školy a jej pozitívnu prezentáciu spoločnosti. O kultúrno-spoločenský program sa postarali samotní študenti. Moderátori oboznámili prítomných so storočnou históriou školy až do jej súčasnej podoby a účinkujúci vo svojich vystúpeniach ukázali svoj spevácky, hudobný či športový talent. Za mesto Holíč poďakoval všetkým zamestnancom a študentom primátor Zdenko Čambal, ktorý ocenil mimoriadny prínos školy a jej vzájomnú spoluprácu s mestom. Ako prijav vďačnosti, odovzdal primátor riaditeľovi školy aj vecný dar. Tento artefakt, ktorý túto storočnicu bude pripomínať. Ešte raz vám ďakujem. Takéto výročie je veľmi veľkým úspechom pre každú takúto vzdelávaciu inštitúciu, pretože vydržať v dnešnej dynamickej dobe je nielen úspechom, ale je to veľká práca či už pedagógov, vedenia školy, ale aj samotných žiakov, študentov. Je to nádherné výročie a som rád, že sme sa dožili tohto výročia a verím, že táto spojená škola má naštapnuté na ďalšiu storočnicu a bude rásť. My ako Trnavský samosprávny kraj plánujeme na tejto škole zaviesť nové moderné odbory, ktoré budú reflektovať na potreby regiónu a verím, že absolventi tejto školy budú rozvíjať tento región v jeho prospech. Vyučovanie na škole začalo 26. novembra 1923. Odvtedy niekoľkokrát zmenila svoj názov, menili sa študijné odbory a vďaka neúnavnej a záslužnej práci jej bývalých riaditeľov a pedagógov funguje dodnes. S radou školy vyšlo za tie roky mnoho úspešných absolventov.
A aj keď je dnes súčasťou spojenej školy, stále má pre mesto a spoločnosť svoj osobitý význam. Do ďalších rokov školy by som chcel zapriať dobré vedenie, najlepších učiteľov, šťastných a úspešných žiakov. A dobrých politikov, ktorí budú podporovať túto školu a ktorých vytvoria podmienky na to, aby sa všetky tie body, ktoré som povedal predtým, mohli naplniť. Toto mi strašne rezonuje v dnešnej dobe, že ľudia sa delia, polarizuje sa strašne spoločnosť. A keď chceme niečo vytvoriť, tak musíme v prvom rade spolupracovať. Ja si myslím, že Holíč je mestečko, kde by nemali byť nejaké tábory, ale jednoducho ľudia by mali ťahať za jeden povraz a urobiť všetko preto, aby sa to mesto malo zase lepšie a škola by mala k tomu prispieť. Na konci programu zaznel ešte z úst riaditeľa Jaroslava Kráčoviča aj slávnostný prípitok, v ktorom zaželal škole svetlú a úspešnú budúcnosť. Aj v mene Československej regionálnej televízie želáme Čavelkovcom do ďalších rokov, aby zostali stále mladí duchom a plní síly a entuziasmu vychovávať a vzdelávať ďalšie generácie študentov.